Jo, čaute, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu sa vraciam do hry Ark Survival Evolve a v dnešnom videu je to prvá séria z tejto hry na mojom novom YouTube kanáli, pretože ten starý som zmazal kvôli nedostatku času. Takže začíname nový kanál, nová séria a myslím si, že úplne ideálny čas na to začať hrať znova Ragnarok, pretože chcel som pôvodne spraviť sériu tak, že začneme najstaršou mapou a postupne pôjdeme od najstaršej až po najnovšiu, ale na tej najstaršej mám momentálne svoj svet, kde mám už pomaly pripravené všetko na bossa, mám všetky artefakty, takže to som nechcel mazať kvôli sérii. A fajn, takže mám tu už charaktera svojho, mám fixy a mám každopádne tu nejaké customizácie, to si náme tak. No, dobre, myslím si, že môžeme vybrať rovno asi aj nejakú spawn lokáciu, čiže rozmýšľam, že vybereme asi Viking Bay. Viking Bay bude asi taká najlepšia lokácia, takže dáme Viking Bay a dáme Viking Bay 2. OK. Create new survivor, môžeme ísť na to. Boom. OK. A oh my god. Wow. OK, zobudili sme sa akurát na Viking Bay pod obrovskou kostrou. Takže to je úplne OK, fajn. Dobre. Nachádzame sa na Ragnarok mape. Dobre, čiže ja to asi teraz vyjdem. A OK, tu už pozerám, že už tu uteká nejaký Parasaurus, čo nie je úplne najlepšie. No, takže inventár, ok, máme nejaké skiny, čo tu mám za svoje trofeje a tak. No, dobre, takže máme tu mapu. Ja som túto mapu párkrát aj hral a máme tu, pozerám, že tu mám nejaký waypoint. A to je práve ten waypoint, ktorý som si pozeral, pretože ja som si na tejto mape, ak sa nemýlim, tak som si jednu lokáciu na baseku vybral, pretože tá lokácia sa mi páčila asi aj najviac zo všetkých, čo tu sú. Takže vidím to tak, že si zoženieme nejaké základné veci a pomaličky sa tam aj vydáme. Keď máme rovno prvý level, takže sa tam rovno aj vydáme asi. To bude asi najlepšie, vydať sa hneď na lokáciu, kde chcem mať baseku. Fajn, no. Tu pozerám, že máme korytnačku. Aký je to level korytnačky? Pretože tu mám troška nastavené rate, takže by to mali byť väčšie levely. A OK, 95. OK, výborne, tak to máme celkom slušné levely. Tu máme trajka, nejakého pteranodona. No, každopádne my si dáme teraz ten level. No a dám si to asi do životov. Na začiatku je ideálne dávať si to do životov. Tak, a máme otvorený stone pick, takže otvoríme si campfire a sekeru si otvoríme. Tak, no, čo potrebujeme? Asi prvo stone pick, že potrebujem? Áno, potrebujem prvo stone pick alebo sekeru. Ok, prvo stone pick, takže zoberieme tuto nejaké shootere, myslím, že tieto by mali zobrať. Áno, máme. No, a teraz si spravíme pickaxe. Tak, z toho bude asi aj ďalší level, pravdepodobne budem z toho mať. Jauajs, už to na mňa útočí nejaký... Už to na mňa útočí Ichthyornis, ale no tak. Dobre, tak pôjdeme troška preč od neho. A dáme si ten pickaxe do inventára, tu na do slotu. Dám si to do druhého slotu, pretože takto väčšinou ja mávam. No, dobre. Takže máme pickaxe, takže teraz by bolo ideálne spraviť si asi z týchto šuterov, čo tu sú, spraviť si sekeru, čiže spravíme semka. Ok, dobre, máme flint. Takže teraz si spravíme, čo mi chýba? Asi pravdepodobne drevo mi chýba, že? Aha, ak sa mi podarí aj dostať. Ok, dáme si level. Dáme si znova životy, pretože to je... Tak, a otvoríme si spear. A máme ešte... Koľko máme? 7. Takže ešte si otvoríme základné oblečenie. No a chcel som si spraviť ten... OK, potrebujeme tech. OK, tech získame v rýchlo. To získame v podstate len z týchto stromov. To ste párkrát hitnem do stromu a máme tech. OK, rovno sa ten strom aj zničil. Paráda. No, dobre. Takže teraz si spravíme... Sekerku jednu. A spravíme si aj jeden spear a pôjdeme rovno na niečo zaútočiť, pravdepodobne asi na nejakého Doda alebo Listosaura, pretože tí sú na začiatku úplne najlepší na získanie koži.
OK, ale máme nejaké základné veci. Tamto máme Dilophosaura, pozerám to. Asi neviem, či zabijem, pretože ak to bude veľký level, tak ho pravdepodobne nezabijem. Ale môžem spraviť to, že si spravíme viacej spírov. Pretože tie spíry sú dosť lacné, takže spravíme si viacej spírov, pretože tie spíry sa dajú hádzať, takže to by nám mohlo celkom uľahčiť ten fight. A máme taktiež aj ďalší level, čiže teoreticky prežiť by som to mohol, pretože tu sú o dosť väčšie levely ako na Islande. Na Islande je to troška, to je znížené, tie nastavenia levelov. Takže tam sa ideálne pokúsim ochočovať nejaké väčšie levely na tom Islande, ale už tam mám celkom dobré levely, pretože tam mám už tých Rexov a máme tam dosť veľa vecí. Dobre, takže myslím si, že... OK, čo mi treba? Ja flinty nemám. OK. Tak, otvoríme si asi zvyšok armoru, ak nám to vyjde. OK, máme otvorený celý základný armor. Látkový, takže ten si pravdepodobne asi aj spravíme. A OK, dobre, poďme získať tie flinty ešte. Spravíme si... Aspoň, akože oni sú slabí, títo Dilophosaurovia, takže teoreticky by sme to mali zvládnuť úplne na pohodu. OK, spravíme 4. OK, na začiatku tie levely pôjdu dosť rýchlo, ale potom už keď to bude mať tak, že budem mať nejakú 50-ku, tak už potom, keď budem potrebovať 4000 XP na level, tak to bude celkom blbé. Čiže teraz do dákej, ja neviem koľko, do dákej 20-ky to pôjde rýchlo. A potom tu máme, OK, sme každopádne level 5, takže otvoríme si storage box a tieto ostatné veci sú aj celkom zbytočné. Fajn, takže máme otvorené toto, tamto neviem, to asi nie je Raptor, dobre. No, my ideme na toho Dilophosaura, ten tu niekde bol, myslím. Jo, tu je, OK. Dúfam, že to nie je nejaký, OK, oni sú tam dvaja. OK. Dobre, tak skúsime prežiť ideálne nejak. OK, ja neviem, aký to je level. OK, 67. Teda, nie, to je môj damage. OK. OK, to sú celkom veľké levely. Čo? To čo je? Však som mu hodil do hlavy, kámo, what? Hej. Kámo, tak... Oho, 150-ka. Dobre, tak to je rovno maximálny level, tak to je slušné. Jaj, tak to je maximálny level rovno, no tak to je fakt perfektné. Jo, OK, ale dávajú damage fajný. OK, dobre, tak myslím si, že asi na nich teraz kašlem, asi ideme preč. Takže aj keď sú títo celkom slabí, tak keď je to väčší level a je ich viacej, tak môže byť celkom problémový. Alebo skúsim ich zbiť nejak? OK, treba si dávať... No jasné, na toto si treba dávať pozor. OK, jeden je mŕtvy, OK, ale ja budem asi tiež mŕtvy. OK, tak toto bude asi naťasné celkom. OK, ja budem mŕtvy asi tiež. Ne. No, tak toto je dosť blbé, ja mám dole už polku hápok. OK, tak toto bude blbé celkom dosť. OK, ale on je ďaleko, takže ja si dám nejaké bobulky zatiaľ. A toto je asi väčší level. Alebo menší. Ne. OK, to je 150 tiež. OK, to nemá cenu, OK, to nemá cenu. OK, dobre. Tak, to som nečakal, že sa stane takto rýchlo 150 level. Každopádne... OK, ja sa možno... Rozmýšľam, že sa spawnem niekde bližšie. To je Jungle 3. To by mala byť tá baseka. Tak spawneme sa rovno pri tej baseke a začneme asi od začiatku. Pretože... OK, to bolo celkom dosť. OK, no. OK, takže sme tu. A sme na tej lokácii, kde by som mal niekde mať tú svoju baseku. Ale kde? Myslím, nie to niekde tu na vrchu. Mne sa vidí, že to je niekde tu na hore. Ja si to celkom pamätám. Toto je... To nie je Rare Flower, toto náhodou. OK, neviem. To asi nie je Rare Flower. No nič, ideme sa pozrieť semka hore, pretože... Pokiaľ sa nemýlim, tak tu na hore... by sme mali mať tú baseku. Ak si pamätám, tak by to malo byť tu. Tu by malo byť také jazierko niekde hore. A to by mala byť tá baseka.
Myslím, že je to toto, čo je tu. Keď to je Phiomia, Parasaurus. OK, tu máme viac menej v pohode dinosaurov a susedov, takže tu by sme mohli byť v pohode, ale fúha, že ma tak rýchlo zabije Dilophosaurus, to som nečakal. A oni sú, bežne sú slabí, bežne sú to malé levely, ale toto bol celkom dosť veľký level. Okay, a ja neviem úplne presne, kde to je, tá bejska, no by to malo byť niekde tu na. Tu na, jak je tento vrch, tak tu na niekde by to malo byť. Podľa mňa aspoň teda. Myslím, že toto je to ono? Áno, je to toto. OK, tak našli sme to, tu na budeme bývať. OK, môžete vidieť, tak toto, máme tu aj jazierko a tamto máme hore nejakú zrúcaninu, tam môžete vidieť, že je most. Takže tam chcem určite sa ísť pozrieť. No dobre, takže začnem asi tým, že to tu začnem rúbať. Spravíme si úplne nové veci. Vlastne ono, tie skiny, čo som mal v inventári, tak to som nestratil, pretože to sa vždycky obnovuje. Po zomrti sa to vždycky obnoví. Vidíte, že to mám znova a mám aspoň prázdny inventár. To je možno aj dobré. No a máme 140 levelov, teda hápok. Takže otvoríme si narkotika, otvoríme Spark Powder. A teraz ja už mám tie veci v inventári. To znamená, že mne vlastne stačí získať len stone. Môžeme si spraviť pickaxe. Spravíme pickaxe, zničíme túto veľkú skalu, dúfam, že tá skala ide zničiť. Áno, ide. Super, spravíme si rovno aj toto a sekerku máme. Výborne, máme sekerku a mal by som mať aj spear. Ok, ale spear ešte asi nemáme, takže prvo to tu asi chcem urovnať, pretože bude to treba troška urovnať kvôli tomu, že chcem postaviť nejakú ideálne troška väčšiu bejsku. Takže aby som nemal problémy s miestom, tak pokúsim sa vyrúbať tu čo najviac stromov. Ideálne aj tieto kríky by som ideálne zničil. Toto sa myslím, že dá zničiť, nie? Myslím, že to ide zničiť. Áno, toto ide zničiť, malo by to zničiť. Takže toto zničíme celé tieto bambusy, alebo čo to je. A toto je inak jedna asi aj z najlepších map, čo sa týka vlastne zvierat a všetkého možného, čo tu je. Tak toto je asi aj najlepšia mapa. A taktiež sú tu aj vyverny. To sú také zvieratá, to sú takí draci vlastne, ktorým keď ukradneme vajce, tak si môžeme vlastne vychovať svoju vlastnú vernu, na ktorej môžeme lietať. Potom môžeme chrliť oheň a proste ničiť všetko naokolo. Takže to si chcem určite získať. Len potrvá to dlho, pretože potrebujem ideálne niekoho, s ktorým by som sa dostal vlastne do tej lokácie, kde sú vyverny. Oni by mali byť niekde, tie vyverny by mali byť niekde vlastne, jak sú tie Highlands, jak je tá zelená časť v tom rohu, tak tam niekde by mali byť. Toto je každopádne vlastne všetko, čo mám z tejto mapy vyskúmanej. Vidíte, že nemám ani polku mapy hádam vyskúmanú, mám, no, dobre, polku možno budeme mať, pretože ono je to celkom dosť. Dobre, spravíme si asi ten spear, spravíme si 10 spearov a spravíme si aj armor, lebo nechceme dopadnúť ako prvýkrát, že? Dobre, takže na armor potrebujeme vlastne... Ok, budem potrebovať asi fiber. A bolo by asi na čase dať si aj level do hmotnosti, pretože to budem tiež potrebovať. No a máme level 7, už to ide dosť rýchlo, takže otvoríme si Spyglass, s tým sa na diaľku pozerajú levely dinosaurov, to je veľmi dobré. A Simple Bed, to si otvoríme tiež, ale nemáme na to momentálne engramy, takže na to teraz kašlem. Ok, a spravil som možno aj troška veľa tých spírov, ale nevadí. Každopádne tamto máme Parasaura, takže ak dneska získam level 9, čo asi získam pravdepodobne, lebo toto všetko keď zničím, tak pravdepodobne získame. A toto by mala byť relatívne aj celkom peaceful oblasť, to myslím, že sa nebudú spawnovať nejakí mesožravci veľkí a nejaké veľké zvieratá, predátory. Takže tu by sme mali byť v pohode. Dobre, každopádne ja idem teraz poničiť tu na tieto kríčky. Z toho je aj vlákno, aj bobule. A získame si ideálne začiatočnícky armor a potom asi začneme aj stavať niečo. Čiže toto, spravíme si zákon. Dobre, potrebujeme čo? Aha, a na toto už potrebujeme aj kožu, čiže musíme zabiť niečo malé.
Dobre, máme tu na toto a toto. Dobre. Teraz ideme asi niekam dole a ja som preťažený. Fajne. Tak to nie je moc dobre. Dobre, najeme sa, lebo sme celkom dosť preťažení, takže... Vyhodíme zatiaľ stone. OK, vyhodili sme stone. Tak. Dobre, ideme dole sa pozrieť, pretože snať tu bude niečo maličké na zabitie. OK, tady to asi nezídem, či ba? Nie, tady to nezídeme, tak... nájdeme si niečo malé, takého dodá alebo niečo. A budeme sa snažiť získať čo najviac koží. Takže tak. OK. Čo tu máme? Tamto je niečo. OK, tu máme to je Bronto. OK, to je Bronto. To je Bronto. OK, ten nadúvala stromy. Nechceš ísť radšej povolať stromy tam hore ku mne? No by som sa ti celkom aj poďakoval, lebo sa mi to nechce veľmi ničiť tam všetko. OK, máme tu tohto pána, maličkého, ktorého zabijeme na kožul, pretože tento je pasívny, tento by na mňa útočiť nemal. Prečo je tu všetko tak veľký level? Je všetko 150 level. To je normálne... OK. OK, on je extrémne... On má extrémne dobrú durabilitu tento. On má až extrémne... Dobre. OK, nejde po mne. OK, je dole. Len tento tu je teraz. A keď tohto hitnem, tak mi nakope prdel troška. Takže... Mohol by si ideálne odísť, pretože aby som si to rád chcel vyťažiť toto telo. Alebo... Jo, už som skoro hitol. OK, musíme si dávať pozor na to, pretože už som ho skoro hitol. Môžem ho vyťažiť? OK, máme kožu, dobre. Výborne, máme kožu. Takže teraz máme dosť koží. 32 a 20, OK, koľko potrebujeme? 6, OK, takže máme dosť koží. No a sme level 8. Na leveli 8 si otvoríme Wood Club a Cooking Pot. To nám bude, to budeme potrebovať. Dobre, takže to si otvoríme a vykraftíme zvyšok armor, čiže čo máme? Máme vrch a tričko, takže vykraftíme boty a potrebujeme vlákno, super zase. Ach ja, s tým vláknom sú furt problémy na začiatku, to je najhoršie. Keď toto môžeme zobrať? Nie, to nemôžeme zobrať. Ale myslím si, že môžeme ísť už tam hore ku nám. Čo je toto? Ok, to je niečo červené. To neviem, čo je. Ok, tohto by som si chcel ideálne ochočiť, tohto parasaura, pretože to je základný dinosaurus, ktorý je dobrý na detekovanie. Aký si level? 25, ok, to je malý level, ale... Nemáme trepku, takže možno, že bude aj dobre, že budeme mať menší level a postačí nám aj malý level, hadám. Dobre, ja získam teraz ešte to vlákno a dorobíme zvyšok armor, takže máme boty, spravíme ešte toto. Tak, dobre, a máme celý armor, potrebujeme ešte gate a na gate potrebujeme kožu, že? Nie, ok, tak vlákno, dobre, takže vlákno získame a budeme mať všetko, čo potrebujeme. Môžeme začať rúbať drevo tam naokolo. Ok, ja neviem koľko potrebujem, myslím, že 50 tam bolo. Ok, ale myslím, že aj máme, nie? Nie, ešte nemáme. Ok, potrebujeme dosť. Potrebujeme dosť, takže ešte získame zo pár. Tak, to by malo byť dosť. Jo, ok, to je dosť. Výborne, takže máme základný armor, máme úplne celý základný armor. A, dobre, ja si to dám. No, dobre. A teraz môžeme začať asi tým, že ideme ničiť veci naokolo. Akurát je tu tento stego. To není moc dobré. OK, ja už sa nepohnem. Super. OK, tak spravíme si klapku na ochočovanie toho typečka. OK, máme 15 koží ešte, to znamená, že by sme dneska mohli ochočiť nejaký malý level. Len potrebujem ešte jeden level získať, aby som mohol... OK, asi vyrobíme toto asi. Ja potrebujem fiber. Jasné, že sa tam nedostanem. OK, tak znova. Dobre, takto.
Vyrobíme si truhlu a na truhlu potom, dúfam, že mi bude dosť, OK. A z tej truhly si potom dáme level a spravíme si bolu a ochočíme si prvého dinosaura v tejto sérii, ideálne. Dáme si váhu, pretože s tou váhou je najhorší problém. OK, a ideme dole a máme tu toto a potrebujeme ešte Parasaurus sedlo, ale to je na ďalšom leveli, to si otvoríme aj kľudne neskôršie. Dobre, takže mal by som byť schopný to vykraftiť. OK, fiber a stone. OK, a som stal preťažený, čo? No jasné. OK, spravíme fiber. Zoberieme fiber nejaký. OK, a potrebujeme ešte zo pár stoneu. To spravíme a vyrobíme tú bolu. Ak sa dostanem ešte dneska k tomu šutru. Dúfajme, že hej. No tak. Jožiš. Dobre. OK, výborne. Výborne, máme to. OK, neviem koľko môžem ich spraviť, možno aj dve. Nie, iba jednu, OK. Spravíme jednu a ochočíme asi menší level na začiatok, pretože na začiatok nemám fakt dobré veci. Nemám ani uspávacie šípy a na jednu bolu asi neuspím veľa. Takže ja teraz spravím taký plán, že vyhodíme toto, vyhodíme toto, vyhodíme toto, vyhodíme toto, vyhodíme drevo. Tak, a nájdeme si menší level dinosaura, ktorý si ideme ochočiť. Takže, aké sú tu levely tých parasaurov, neviem. Tu tak dole, myslím, je tá 25. Tu by som aj ochočil. A máme Mejoberries, pretože on má rád Mejoberries. OK, máme Mejoberries. Výborne, máme veľa Mejoberries, takže výborne. Takže môžeme začať asi tejmovať. OK, to je tá 25. Jo, to je tá 25, OK. Dobre, takže ja to na ňoho hodím. Toho zastavia a hneď ako to na ňoho hodím, čiže teraz, tak si zoberieme toto a idem ho mlátiť do hlavy. Tomu pridá torpor a bude spať. Dúfam, že bude spať. Hádam sa mi to... OK, nice. OK, výborne, máme prvého dinosaura. Dobre, teraz ti dáme tieto bobulky do inventára. Tak to si dober. Je to 25 level, čiže menší level na začiatok, ale stačí. Na základné farmenie dreva a teču, tak to stačí, takže fajn. No. Dobre, a máme 100% efektivitu skoro. Takže dostane po ochočení ešte 12 levelov navyše. Tak to je výborné, dobre. Teraz by to chcelo ideálne načažiť drevo, aby som mohol spraviť nejaké tie one. Alebo mám nápad, spravíme ďalšiu bolu a zabijeme parasaura, aby sme mali na sedlo. To bude najlepší nápad asi aj. Tak fajn, poďme získať nejaké tie kamene. Dobre, to máme. No. Spravíme si ďalšiu bolu. Vyhodíme toto drevo. A tieto veci ostatné, čo nepotrebujem momentálne. Vyhodíme, OK, kov si nahám, to je užitočné, to si naháme kov. No a teraz nájdeme nejakého parasaura. OK, tuto máme jedného. Takže ja vyhodím teraz, OK, ja vyhodím to drevo, lebo som extrémne preťažený. Vyhodíme drevo a ideme ho zbiť. Dúfam, že to nie je veľké level. No jasné, 145, však čo? To ti úplne nepomôže. Sorry kamaráda, ale to ti nepomôže. OK, zničil sa mi spír jeden. Ešte máme ďalší. OK, vy asi teraz nič nevidíte momentálne, lebo začína byť tma, takže ja si potom nastavím gamu. OK, on bude mať dosť životov pravdepodobne. Jasné. Zdar, kámo. Čau. Jak sa máš? Vitaj. OK, behavior. Stance attack, dáme ťa na pasív. OK, a poď za mnou. Dobre, nastavíme si gamu, takže ja to spravím takto. Gamma, dáme si 7. Tak, no, dobre, mali by ste teraz vidieť,
A ja teraz... ideš za mnou? OK, ide za mnou. Výborne, máme prvého dinosaura ochočeného. Takže to je super. OK, ja si myslím, že pre dnešné video z našej novej série začatej by to aj bolo všetko. Takže, OK, myslím si, že nám to asi aj stačí na dnešok. Máme ešte kožu, ale nemáme ostatné veci. Moment, ale skúsil by som ešte teba. Skúsil by som ešte teba zbiť. Takže Fiomia by mohla byť slabšia, tu by som mohol zabiť. Takže skúsime to spraviť tak, že zoženieme si veci na bolu a skúsime... Oho, Ankylosaurus. Kámo, to je dobré. Kámo, ja tu mám skoro všetko, to je super. Wow, to je super. OK, kde je môj? OK, tu je môj. Tak. Dúfam, že tá Fiomia není veľký level. Momentálne, lebo na začiatku je to celkom blbé. No dobre, kde je tá Fiomia? Tu je. Tak poď, aký si level. Fú, 85k, zabijem ťa asi. OK, to dáva brutálny damage do hlavy, keď to strelím. Hej, ale už... Yes, OK, dobre. Asi budeme mať aj dosť koži. OK, možno nie. Alebo? Neviem, ja potrebujem 80 koži na sedlo. No way, my budeme mať aj dosť. Hell je, budeme mať aj dosť koži. 73. Mám 80? Nee, jedna koža. To si robíte srandu, že mi jedna koža chýba reálne. Ale no tak. Môže mi reálne chýbať jedna koža. To snad nie je ani možné. Jaj, ok, tak... no tak neviem úplne teraz čo. Ok, otvoríme si to sedlo. Moment, potrebujem ja vôbec na toto kožu? Nepotrebujem. Tak to je dosť blbé. Jednu kožu, nie je to nejaká ryba alebo niečo? V tom potoku. Je tu ryba. Rybička, poď sem. Počká, ty nepláva. Ježiš, on pláva za mnou. Sypni. Rybička. Sypni. To je level 50? Však toto je všetko veľký level. OK, tak asi nič. Fú, OK, poďme. Dobre, ty sa neutop hlavne, poď za mnou. Poď, za mnou, dobre. No. Čo robíš? Poď sem. Nejdeš. Tu poď. Kamo. No, dobre. Výborne, dobre. Fajn, takže ja si myslím ľudia, že pre dnešné video to asi bude aj všetko. Tam tak pozerám, že máme koňa nejakého alebo niečo tam je. OK. A má celkom dosť životov, má skoro 500 životov náš. Že to je dobré. Dobre, dáme si behavior. Dáme ti disable following. OK, a neviem kam ideš. Dobre, on sa rozhodol, že ide preč. Tak čau. Dobre, ale ide preč niekam. Počkaj, ale kam ideš? Hej. Kam ideš? Počkaj, hej. Dobre. Tu ostaň. Dobre, tu ostaň. Jo, ostaň tu. Dobre. Takže, ja sa dám do... no moment, ja si toto zruším. Dáme sa do orbit kamery a dáme si prvý. Dobre ľudia, takže ja si myslím, že pre dnešné video by to asi aj bolo všetko. Ok, ja si myslím, že pre dnešné video by to bolo všetko. Nezabudnite sa pozrieť na môj Instagram, nezabudnite sa pripojiť na môj Discord server, dajte like a odber a nezabudnite sledovať túto sériu až do konca, pretože porazíme všetkých bossov na tejto mape. Ja sa dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, pa pa!